Takže čaute ľudia, moje meno je Iz, ja vás vítam u mojho ďalšieho videa na tomto kanále. Dneska je to zo stránky Game Cases a dneska si zahráme, si otvoríme bedničky, takže poďme na to. Dneska to musíme pregambliť $1900. OK, poďme na to, poďme na to. Ne, poďme takto zľahka, normálne si otvoríme hneď. Boom. Random knife, karambit, či karambit, nožikovú bedňu. A čo tu bude? Takže got knife, o niečom celkom, nevadí. Budeme si ešte to nehávať, potom to pozrieme, či sme v profite alebo v minuse. Tu, kde je tak nožik ako padnul. Sú tu nové knifey? To neviem. Dnes tu nové knifey, čo ne? Ne. Ideme exkluzívu bedňu. Teraz tento úplne že namakaný. Jo. Minus, pôjde. Prečo nie? Exkluzívke budeme si otvárať dosť často. A je tu málo bední na výber. Málo. Maličko bedničiek na výber tu je. Tak toto nič. Toto ani otvárať nebudem. Túto bedňu by sme si mohli otvoriť. Je tu malá šanca. Malá. Hneď z prvej. Easy. Hneď z prvej, Dragon War. Gold v pôde. Skúsim ešte jednu. Nie. Teraz nie. Mohli by sme si skúsiť aj 1 z 1. Nejakú bedničku. Skúsime aj tu. Mohli by sme skúsiť úplne všetky bedničky, ktoré sú tu. Ich otvoriť, to by bolo celkom v pohode. God knife, klasická. Alebo flip, god. Otvoríme si všetky bedničky, ktoré sú tu na tejto stránke. Dragon Lore, v pohode. Poď USPčko. Tak USPčko to nie je signál. Digla. Digel. Tak poď. Handke, no. Meteorit. Jo, meteorit, to nevadí. Ale sú v pôde. Sa tiež padnú na Dragon Lore. Akačko. A random AK-47. Na Revolution. Ne. Presne tam pálo do stredu. M4 otvoríme, máme nejaké love. Hovo nám padne. Kanetka. Poseidon. Ty vole, to nie je šťastie vôbec. Vôbec, 8 no, tu celkom v pôde. Ale to je bedňa. VPčko. Sun Leon. V pohodičke. Či Phobos, bože. Takže knife, bedňa. Knife, bedňa. Nejaký luxusný. Ne. Žiadne. Tieto nebudeme určite otvárať. Otvoríme Negor.
Nothing. Tak poďme. Dragonov, ďalší. Poď. Tu mi nevral. Koks... No nič. No nevadí. Skúsime ešte jednu. Ešte jednu skúsime. No ne. To je v kuse takisto. To ne. Sa fajme zase. Čo si otvoríme? Otvoríme si exkluzív beňu. Poličke. Exkluzívko. Ten niekto nie je tá blbá. To je, počkej, nie. Hovel. Easy hovel, bitch. Fantastic, pohodičke. Skúsim ešte jednu. Profitová. Ďalší hovel. Tak ne. Nevadí. Open knife. Otvoríme si nožík. A teraz by to už nejaký profitový nožík, či chcel. Autotronic. Damaskus Rascot. Damaskus to, ok, v pohode. Nie je to profil, ale skúsim ešte jednu. Túto to cítim. Tu môžu byť pekné nožiky. Stejnet. Nevadí. Jop, stejnet. Čo kebyže si otvoríme Spektrum? Je to Spektrum? Jo, je to Spektrum. 5 dolárov. Môžeme skúsiť. Počkej, nepadáva Spektrumke. Rukavičky, nožiky. Nové. A táto stránka to má ináč, no. Tak to asi nie, no. Môžeme to vyskúšať zo pár razy. Ne. Tak toto nepôjde. Musíme dať nejakú bedničku, kde nám budú padať nožiky. Chcem nožik. Marble Fade po vodičke. Ja si ľúb to nám hneď padne Marble. Fejdik. Že by hej. Tak nožik nám padol. Battles card. Pôjde. Breakout. Je tu nejaký nožiček. Toto sa môže vyplatiť. Ale nemusí. Ale môže. A nevyplatí sa to. Nevadí. Nevyplatilo sa to. Chcel by som taky nejaké skúšať. Čo by som také otvoril? Otvoríme si tú zubeňu. Možno sa pošťastí zase ho vlápadnúť. A možno aspoň ten blues, prosím. Len nie grafik. Tak nič. Že by sme skúsili tieto. Toto, že by sme skúsili. Nejakú drahú. Niečo drahé. Tak táto tu je najdrahšia, to je 22 dolárov. Tak otvoríme. Možno sa pošťastí niečo dropnúť. Ja nehrám to. Ale možno. Tak kebyže nás niečo vyprofituje. To predám, ja to nehrám. Dáme H1Z1. A toto idem otvárať. 50 dolárov. Tuto idem otvárať. Aspoň zo 3 si otvoríme. To bude lacné určite. Aha. 16 centov. Dobre, no. Toto otvoríme. Toto bude zaujímavejšie.
No poď. Akačko. Aká? To prčic. Aha. Haha. $600. Pohode. Skúsim ešte jednu. Poďme na CS potom. Po tejto. Táto vesta, to stojí nejakých 20 €. Teraz tým hovorím. Toto ešte skúsime. Môžeme sa pošťastiť niečo. Žiby? Žiby. Tak to asi nie, no. Poďme na CSGO. Nejako tu všetko prehráme už konečne. Tento už nemám, poďme ešte jeden na koniec videa. Bude. Fade. Gamma Doppler. Prosím, Gamma. Tak fade. Nehovorím, že ani ten fade nepadne. Fajn, ty kokso fade. Čo ti bije? $400, tam je asi že profit. Ja, my nemáme. To som nedomyslel. Skúsime ešte? Skúsime. Tak to vôbec ako. Toto ako tu není šance. To nedojde. $40. To som trošku dokakal. Čo to stojí $40? Toto otvoríme. Terorista, counter-terrorist menu otvoríme. $13, to není profit, ale to nevadí. To nám vôbec, ale vôbec nevadí. Posledná bednička. Potom si pozrieme, čo napadlo. Flip. USPčko. Takže čo napadlo? Tak to je dosť ako skinov. 27 skinov. Skúsime to všetko predať? Áno. A či sme v profit, či nie? Je to profit. Ale je to skim stránka. Ak ste to nevideli predošlé video, tam som to hovoril. Proste treba $10 na to, aby ste si mohli vybrať. Je to scam, nechoďte tu, ale je to profit. Takže čaute.